Tu sa už musíme rozlúčiť. Naozaj, Ďurko? Naozaj. Pán kráľ, už som tu, pán kráľ, haló. Pán kráľ, kde ste? Pán kráľ, no... Toto kričí, kto ma budí, čo? Ale Ďurko, no... A priviedol si zlatovlásku, no výborne. Vidím, že si splnil moju úlohu. No a ja, ako dobrý kráľ, som ti z vďaky prekvapenie pripravil. No, tak poď prvý. Ďuro, poď. Počul si, Ďuro. Hovorím ti, poď, Ďuro, poď, Ďuro, nezdráhaj sa, no. Nech to máme čím skôr z krku, však. Poď, tak, choď. Au. Vítaj u mňa, zlatovláska. A čo je? Čo je s Ďurkom? Má to, čo si zaslúžil. Milosť som mu nikdy nedal, povedal som iba toľko, že ak si chce svoj život biedny o nejaký deň predĺžiť, nech sa vydá hľadať teba. Nič viac som mu nesľúbil. Čože? Že ty sa chceš s Ďurom rozlúčiť? Čo teraz? No dobre, no. Rozlúča s ním. Choď, moja rozlúča, choď. Mŕtvy Ďuro neublíži. Už mi plány neprekazí a fanfáry tie nech znejú. Nech sa strojí slávna svadba, akú nikto nezažil. Ale čo to? Aha, zlatovláska kropí Ďura mŕtvou vodou a mŕtve telo pozrastalo. A teraz ho kropí živou vodou a Ďuro živý vstáva. A krajší ako doteraz. Krajší ako doteraz? Ale to je predsa dobrý nápad. Aj ja si dám hlavu sťať. A ty mi potom, zlatovláska, telo vodou polieješ. Ticho! Povedal som. A budem mladý. Budem krásny. Kat! Konaj svoju robotu. Au. Pán kráľ, ale ani kvapky živej, ani mŕtvej vody nie je to viac. No výborne. Čo si teraz počneme? Ďurko, ale keď nebude mať ani mŕtvu, ani živú vodu, už je nikdy nebude mať svoje zlaté vlasy. A to nevadí, veď ja som holič a kaderník. Ja sa ti o tie vlasy postarám. Naozaj, Ďurko? Naozaj? Ďurko?